babkou, nie. Ja viem, len som chcel našim zákazníkom ukázať, ako sa nesmie ratanový nábytok čistiť. Presne tak, priatelia, vás ani nenapadne čistiť ratanový nábytok vapkou. Prečo? No presne kvôli tomu, že vo vapke je silný tlak a ratán a tie vlákna, čo sú tam, by ste poškodili. Možno na prvý pohľad to ani nie je vidieť, ale by sa začal postupne lámať a znehodnocovať. Ďalšou vecou je, že voda napríklad zo studne môže byť tvrdá, zostane vám to na tom povrchu a ratán začne tvrdnúť. Zase ďalšou vecou je, že keď máte nábytok z kovového rámu, ako je napríklad tento, tak tá voda pod silným tlakom sa dostane pod ten ratán a tak ako som v minulých videách spomínal, dostane sa to na tie zvary a do tých závitov. Samozrejme zostáva to tam, kým sa to neodparí a začne vám to skôr korodovať. Ako teda správne čistiť ratanový nábytok alebo záhradný nábytok ako taký? Vieme, že veľakrát zo spodu sa nám tam dostanú pavúky, aj tam pavučina. Na to, aby sme to odstránili, dobereme si nejaký zmetáčik. Pekne to poutierame. Povytierame každú jednu časť. Vidíme, že nám je tam zo spodu je kopec prachu. Ošetríme si to tak, že si dobereme vlhkú handričku alebo v tomto prípade húbku a jemne to poutierame všetko. Tak, aby ten prach bol preč, aby to bolo čisté, aby sme odstránili tú hrubú nečistotu. Vidíme, že to pekne ide. Môžeme takisto aj na povrchu. Poslednou dôležitou časťou je ošetrenie samotného polyratanu. Používame na to takéto spreje, ktoré sú na oživenie plastov. Výhodou je ale nielen, že oživíme ten plast, že bude pekný, čistý, ale ďalšou vecou je, že obnovuje samotné vlastnosti polyratanu a tým pádom ostáva mäkký, pružný, ako sme si hovorili, nesmie byť tvrdý, aby nezačal praskať. Tým, že sme to očistili len vodou, tak vidíme, že nie je to úplne čisté. Utreme to ešte suchou handrou a nastriekame samotný ochranný sprej. Vidíme, že úplne krásne to očistí, vyzerá to jak nové. Výhodou ďalšou je, že samotný olej, pokým máme kovový nábytok z kovovej konštrukcie, dostane sa aj donútra na tú kovovú konštrukciu a tým ju chráni. Samozrejme takisto zo spodu vidíme tam, kde sú šroby a zvary, môžeme nastriekať, aby nám to nezačalo rýchlo korodovať. Potom to len suchou handrou pekne utreme, aby to nebolo masné, aby sme sa nezamastili. A nábytok máme jak nový. To je pre dnes všetko. Verím tomu, že keď budete tieto zásady dodržiavať, záhradný nábytok vám dlho vydrží a poslúži a k vašej spokojnosti. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like aj odber a sledujte nás ďalej.